Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Na ceste do Jeruzaléma prechádzal Ježiš pomedzi Samáriu a Galileu. Ako vchádzal do ktorej si dediny, išlo oproti nemu 10 malomocných mužov. Zďaleka zastali a hlasne kričali: Ježišu, učiteľ, zmiluj sa nad nami. Keď ich uvidel, povedal: Choďte, ukážte sa kňazom. A ako šli, boli očistení. Len čo jeden z nich spozoroval, že je uzdravený, vrátil sa a veľkým hlasom velebil Boha. Padol na tvár Ježišovi k nohám a ďakoval mu. A bol to Samaritán. Ježiš na to povedal: Neočistilo sa ich 10? A tí 9 sú kde? Nenašiel sa nik okrem tohoto cudzinca, čo by sa bol vrátil a vzdal Bohu slávu. A jemu povedal: Vstaň a choď, tvoja viera ťa uzdravila. Počuli sme slova Pánovo. Milé deti, čo zvykneme povedať, keď dostaneme nejaký darček? Ďakujem, výborne. A aké darčeky, alebo čo dostaneme, keď sme obdarovaní, aké druhy darčekov možno poznáte? Hračky? Niečo lepšie poznáte? Knihy. Pre teba sú knihy lepšie, čo? Rada čítaš, však to je výborné. Oblečenie. A čo ešte zvyknete dostať? Lásku od Boha. Správne. Čiže povedali ste zo začiatku najmä také hmotné dary, a láska od Boha je aký? Je to hmotný dar, láska od Boha? Je tu aj áno, je tu aj nie. Dospelý, je to hmotný dar, láska od Boha? Speváci, čo poviete vy? Kývete nie. Ukáže niekto aj áno. No, môžeme povedať, že keďže sme takí obojživelníci, že máme aj telo, aj dušu, je to aj duchovný dar. A je to aj trošku hmotný dar, lebo pomáha to aj telu. Teda predpokladám, že Boh chce pomôcť aj nášmu telu, že chce celému človeku pomôcť, celého obohatiť. No ale neviem, či si to všimnete, ale predpokladám, že každý jeden deň dostávate nejaký darček. Každý jeden deň ste dostali darček. Všimli ste si to? Hej. Už len ráno, keď vstanete, prídete dolu, čo tam nájdete do kuchyne? Čo tam nájdete? Jedlo. Je to samozrejmosť? No. Keby sa mame nechcelo, alebo tatovi, čo by tam bolo? Priniesol by to nejaký Mikuláš? Možno, že by priniesol. Možno, že raz aj prinesie. Ale keď mama a otco si povedia, dneska bude pôst, bude tam to jedlo, alebo tam nebude? Nebude. Nezjavilo sa tam. Takže je to samozrejmosť, že sú tam tie raňajky? Mnoho vecí není samozrejmých. Je to samozrejmosť, že budeme mať teplú vodu dneska? Nie je. Ale väčšinou je. Tak sme Bohu vďační. Čiže je veľa vecí, ktoré dostávame. Neskutočne veľa vecí. Môžeme povedať, že je oveľa viac vecí, ktoré dostaneme, než sme si toho všimli. Ale veľakrát sa nám stane, že to môžeme brať už ako samozrejmosť. A keď beriem veci ako samozrejmosť, tak čo sa mi môže stať potom? Že zabudnem na jedno čarovné slovo. Na ktoré?
Ďakujem. Hej, stane sa to niekedy, nie? Ale je dobré, keď si uvedomíme, že už len to, že niečo mám, už len to, že máte čisté oblečenie, už len to, že vám prezlíka niekto prádlo, občas dá nejaký výnimočný darček, knihu, nejaké oblečenie, ale všade to nie je samozrejme. Ani to jedlo, napríklad v Afrike zvyknú deti jesť kedy večer. A nemajú to ako samozrejmosť. Čiže my buďme dostatočne vďační. Hej, to je veľmi dôležité. Lebo keď nie sme vďační, tak niečo nám bude chýbať. A to je láska. A naše srdce sa mení. Keď poďakujem, ono sa zmení. Keď nepoďakujem, tiež sa zmení. Vy sa budete meniť aj podľa toho, ako budete ďakovať. A sú momenty, kedy ďakujeme za tie najzákladnejšie veci. Napríklad na narodeniny, za čo ďakujeme? Zadajte keď niečo dôležitejšie. Prečo oslavujeme narodeniny? Rozmýšľali ste nad tým? Aby sme boli všetci spolu, ale oslavujeme dar života. A od koho sme tento darček dostali? Od Boha. Správne. A Pán Ježiš bol vďačný? Bol. A on bol vďačný nielen, že život dostal, ale aj, že ho mohol dať. A my tento úkon voláme vlastne aj Svätá omša. Neviem, či ste to niekedy počuli, ale Svätá omša u prvých kresťanov sa ako volala? Speváci. Je to po grécky Eucharistia, čo znamená vďaky, vzdanie. Vďaky vzdanie, vzdávanie vďaky. Ono to pochádzalo ešte zo židovstva. Tam mali obetu, ktorú volali, mali rôzne obety. A jedna zostala, to dá. To bolo vďaky vzdanie. Čiže Svätá omša je vďaky vzdanie. Prečo by to malo byť vďaky vzdanie? Prečo by to malo byť vďaky vzdanie? Vie niekto? Je to také zvláštne, že Svätá omša je vďaky vzdanie. Lebo vo Svätej omši ďakujeme, že nás Ježiš zachránil. A že nám dáva svoj vlastný život. Hej. I vy sa pomaličky pripravujete na sväté príjmanie. Ale to nie je nejaký mŕtvý chlebík. Čo budete príjmať? Koho budete príjmať? Pána Ježiša. Je tam živý? Alebo mŕtvý. Živý. Lebo nám dáva svoje srdce. On je vždy živý. Tak máte ďalší dôvod sa teší, že niekto vám nielen dáva jedlo, ale dáva nám srdce, lásku. Takú výnimočnú, že svoj život dáva celý. Tak bol vďačný, že dostal život, že si ho nenecháva pred seba, ale celý ho dáva. A celý život Pána Ježiša je jedným vyjadreným ďakujem svojmu Otcovi. Tak aj my sa snažme v tejto chvíli, kedy nie vždy to vidíme, ďakovať Bohu, že nás zachránil, lebo bez Neho sa do neba nemôžeme dostať, a že nám dáva aj svoju lásku. A využívajte to, lebo On chce, aby sme za Ním prichádzali. Lebo predstavme si, že niekto sa za nás obetuje. Niekto vyleje za nás krv, dá svoj život, že by náš sused, vieme si to predstaviť, že by náš sused obetoval svojho syna, že by to bol hasič, ktorý obetuje svoj život za nás. No čo, občas by sme mu poďakovali, tomu susedovi, nie? Zachránil celú moju rodinu.
Občas by sme, keď pôjdeme okolo neho, tak mu poďakujeme, nie? Veď bolo by to hlúpe, že moja celá rodina mohla zhorieť v dome a ja pôjdem okolo svojho suseda a ani ho nepozdravím, ktorý obetoval svojho syna pre nás. To by bola totálna hlúposť, nevďačnosť. To by bolo moje srdce asi kamenné. A toto urobil pre nás nebeský Otec. A či my za ním nepôjdeme každú nedeľu a každú chvíľu a nepovieme mu ďakujem, povedzme mu to vždy. Nebuďme hlúpi, nebuďme nevďační, ale radujme sa, že môžeme vlastne tvoriť spoločenstvo s ním, ktorý nám dáva to najdrahšie. Amen.